Skúsme zatipovať teda iba. Podľa mňa Johanka je akademická maliarka. Áno. Vladimír má tú motýliu farmu. Renátka vedie kolektív mažoretiek. Indícia je? A je to v suchu. Je to v suchu. Štyria majú škrabošky a budú hádať meno tajného hostia. Chalani vyzerajú ako rockery? Jasné. Sú zo severu stredného Slovenska? Jaj. A ja? A ja? Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.